Každý rok sa v Tralaškole organizuje nábor žiakov. A tak tomu bolo aj tento rok. Hoci zo začiatku v priestoroch Tralaškoly nebolo plno, vládol tu istý chaos. No napriek tomu sme si našli čas a porozprávali sme sa s Igorom Holkom, učiteľom na bicie nástroje, a Klaudiou Demankovou, učiteľkou výtvarnej výchovy. Zaujímalo nás, čo očakáva od dnešného dňa. Že sem príde veľa žiakov, ktorí budú chcieť hlavne tvoriť, niečo sa naučiť, budú plní nápadov a zrejme asi niečo naučia aj nás. A podľa akých kritérií si ty vyberáš žiakov? Takže ten, kto by mal záujem študovať bicie, ten by mal mať asi rytmus nejaký, sa predpokladá. V prvom rade záujem. No a druhá vec, zatlieskame si nejaké jednoduché cvičenia rytmické. A čo by si chcela naučiť tieto deti? Ja by som hlavne chcela, aby to výtvarné umenie nebolo len o tom, že sa tu niekto naučí kresliť, malovať. Jednoducho je to o nejakom nekonvenčnom spôsobe myslenia, ktoré môže preniesť aj do iných predmetov, napríklad v škole. Výborné by bolo, keby tí bubeníci dokážu hrať s druhými hudobníkmi, to je veľmi dôležité, aby sme nebúchali. A takto vyzerajú prijímacie skúšky z tanečného odboru. Pre Tralaškolu Nina Drgoňová.